Lenovo Vibe K5 Plus. 200 eurový, full HD parádny smartfónik s dobrou výbavou, ku ktorej si samozrejme povieme všetko dôležité. Vítajte pri ďalšom videu na jeden záber, v ktorom sa pokúsim povedať všetko naraz a bez strihu. Držte mi palce. Tento smartfón ponúka tlačidla pod displejom, žiaľ nie sú podsvietené, ale sme radi, že sú aspoň pod displejom. Sú to tlačidlo možnosti, ktoré napríklad aj na domácej obrazovke už ponúkne Prispôsobenie domácej obrazovky môže tam byť napríklad nekonečné rolovanie obrazovky alebo ďalšie veci, nastavenia domovskej obrazovky, no malo by to byť domácej, ale čo už, tu môžeme meniť animácie prechodov, rolovanie tapety alebo automatické usporiadanie ikon, pekne sa zoradia hore. Keď to tlačidlo podržím, tak sa dostanem do nedávnych aplikácií a potom môžem ísť rovno aj do správcu úloh alebo vymazať všetko. Tlačidlo domov je samozrejme určené na návrat na domácu obrazovku, kde sa nachádzajú všetky aplikácie buď v priečinkoch alebo normálne. Skúsime otvoriť nejaký ten priečinok, nenachádza sa tu žiadna rýchla možnosť usporadovania, takže to je podobne ako na iPhone, niečo chytím a presuniem to napríklad na, na, túto ikonu a vytvorí sa priečinok. Môžem ho premenovať a všetko možné. Priečinok môže byť aj v spodnej časti displeja, teda v rámci tých štyroch rýchlych skratiek, ktoré sa samozrejme nemenia pri listovaní domácou obrazovkou. A potom tu máme tlačidlo späť, ktorého funkcia je úplne jednoznačná, takže môžeme skúsiť aj na túto obrazovku a takto nedostanem sa naspäť. Ale keď niečo otvorím, samozrejme, najmä tomu fotoaparát, ktorý je priemernej kvality, tak sa krokom naspäť dostávam domov. A keď už som ten fotoaparát spustil, tak si ho môžeme ukázať. Máme tu aj tlačidlo pre záznam videa, ten začne okamžite, to je šikovná vec, a máme tu aj pauzu a snímanie statických záberov. Nahráva to Full HD Video a mimochodom musím povedať, že video je v lepšej kvalite než fotografie teda aspoň v porovnaní s konkurenciou, alebo dá sa povedať, že video nás prekvapilo viac než snímanie statických záberov, ktorých kvalita je priemerná. Máme tu HDR, ale ani to robí si svoju prácu, ale možno až príliš agresívne a neplní si svoju úlohu tak, ako by si malo. Máme tu aj nastavenie nejaké videa, fotoaparátu a takisto aj prednej kamery, keď prepnem na prednú kameru. Samozrejme tam, kde nedočiahnem vôbec palcom, takže musím použiť druhú ruku. Vždy mám radšej prepínanie prednej kamery tuto niekde, už sa to niektorí výrobcovia ja učia. No tak keď už potom tu mám tú prednú kameru, tak v nastaveniach si môžem vybrať aj zrkadlovú fotku, teda ak sa vám nepáči, že to je zrkadlovo otočené, alebo to chcete zrkadlovo otočiť. A takisto môžem zmeniť pomer strán zo 16.9 na 4.3, čo odporúčam, lebo vtedy je tam väčší záber. Vyhľadenie vrások, alebo teda skrášenie tváre, odporúčam vypnúť. Je to funkcia, ktorá väčšinou robí viac galiby než užitku. K tomu smartfónu ešte naspäť. Vypínač v pravej bočnej stene, a regulácia hlasitosti nad ním. Môže to byť výhoda, nemusí byť, záleží od vás. Napríklad pri fotografovaní sme radí, keď je spodná stena prázdna. Skúsim to položiť, nevidíte to, nestojí to. Ale aj tak, keď ten telefón niekde položíte na stolík a fotíte, napríklad v horších svetelných podmienkach, môže to byť výhoda. Pri podržaní vypínača sa môže po zapnutí v nastaveniach zobraziť aj ponuka režim rozdelené obrazovky pre okuliare VR, teda pre virtuálnu realitu. To sú také tie okuliare, videli sme ich aj na výstave MVC, do ktorých môžete vložiť, je to taká optická sústava jednoduchá, do ktorej vložíte ten telefon a máte možnosť využívať rôzne, pozerať rôzne 3D videá alebo virtuálnu realitu a pohybovať hlavou. Pri Full HD rozlišení obrazovky je to nepoužiteľné, takisto aj pri slabšom procesore a ďalších veciach. No zkrátka na toto zabudnite. Nerobte si ilúzie, že budete pozerať nejakú virtuálnu realitu alebo nejaký priestorový obraz s týmto smartfónom. Na to potrebujete minimálne Quad HD display alebo QHD a ideálne 4K display, pretože on sa rozdeľuje potom v tej sústave optickej na také dva obrazy, takže vy využívate možno VGA, aby ste v tomto prípade videli obraz alebo niečo podobné. Takže podržanie vypínača poteší skôr funkciou tichý režim, režim vietadle, reštart a podobne. Mne sa páči, že keď stíšim hlasitosť na minimum alebo aj zapnem funkciu žiadne zvonenia, tak si môžem načasovať tichý režim na 1 hodinu, 2 hodiny, 3 a tak ďalej. Prípadne to môže byť iba 15 minút, 30, 45. Vec, ktorá nepatrí alebo nie je možná na každom Androide, záleží to od viacerých faktorov, neviem presne od čoho. Takže ja dávam tichý režim úplne natrvalo a mám to teraz ticho. Keď mám pripojené nejaké hodinky, tak tie mi budú vibrovať a tento telefón sa ani nepohne, ani neozve. Samozrejme, tento tichý režim je indikovaný aj takou ikonou hore. Je to dual SIM prístroj, takže tu mám dve SIM karty. Jedna je 3G, 4G, druhá je iba 2G. -čková. Takže ak by ste sa tešili na HD Voice alebo HD Voice, teda hlas vo vysokej kvalite na oboch SIM kartách, tak bohužiaľ ten funguje iba v 3G sieťach. Telekomu a Orangeu myslím teraz iba. Micro USB teda v hornej stene, audio jack v hornej stene, nie je to úplne bohovie čo. Zadnú stenu môžeme odňať, odkryť, to sa mi páči a dostaneme sa k batérii, ktorá má 2750 mAh. To je veľmi slušná hodnota, aj keď mohlo to byť aj lepšie, lebo je to dualný prístroj. Tuto máme nejaký kov, je to teda kovový prístroj, ale, alebo teda kovová zadná, telefón s kovovou zadnou stenou, ktorá je oplastovaná zvnútra. Dokonca tie reproduktory sú nejak chránené špeciálne, neviem čo to môže byť. A máme tu teda sloty pre dve SIM karty aj pamäťovku. To je veľmi dôležité, lebo napríklad konkurenčný produkt z rovnakej dielne Lenovo Vibe S1 Lite, ten ponúka iba dva sloty a jeden môžete použiť na SIM kartu alebo pamäťovú kartu. Tuto máme podporu dvoch mikro SIM kariet, nie nano, pozor na to. Batériu teda môžem vybrať, je to lipolka, môžem ju vymeniť bez problémov. Ukázali sme, sa, sme si teda hardwareovo všetko asi dôležité. Môžeme ísť za parametre, dajte trebárs teda do Google, fony, Lenovo Vibe K5 Plus a nájde vám to aj základné info, to je asi najlepší spôsob, ako sa k tomu dostať. No a už tu máme, že tu máme informácie, teda základné info, samozrejme na fonieska, kde sa dozvieme, že tu je 8-jadrový Qualcomm Snapdragon 616, grafika tu je Adreno 405. S parametrov spomeniem určite podporu LTE iba na jednej SIM karte, 141g hmotnosť, ktorú sme overili, 13 megapixelový fotoaparát vpredu alebo 5 v, teda vzadu alebo 5 megapixelový vpredu, ktoré patria k tým priemerným, možno až podpriemerným, ale tie pekné hodnoty sú 16 GB interná pamäť. Určite si nekupujte žiaden Android, Android s 8 GB pamäťou, to je naozaj málo v dnešnej dobe pre kohokoľvek, aj pre nenáročného používateľa. Takže 16 GB, z ktorých je reálne dostupných asi 10. No a tie môžete rozšíriť pamäťovou kartou. Máme tu 2 GB rámku, dôležitá hodnota. Potom samozrejme ešte nechýba ani podpora FM rádia, ale bez rds bez radiotextu, iba s možnosťou nahrávania. Sluchadla v balení nechýbajú, môžeme si ich ukázať. Sú to asi najobyčajnejšie sluchadla, aké som kedy videl, ale majú tlačidlo a mikrofón. Takže tieto sluchadla v baleniach by som ani tak neposúval do, na úroveň sluchadiel pre počúvanie hudby, ako skôr na telefonovanie. Skrátka umožňujú túto vec a niekde aj v aute nepotrebujete používať handsfree a bude vám možno aj rozumieť. Alebo aj, čo ja viem, pri varení alebo kdekoľvek inde. Nabíjačka v balení ponúka výstup 1,5 ampéru pri 5 V, takže to je fajn. A v balení nájdete aj fóliu pre ochranu displeja, takú jednoduchú fóliu. No a ešte také púzdro, taký ochranný kryt, ktorý si ale kolega Matúš, ktorý tento prístroj testoval, nejak nechal doma, takže ho tu nemám a nemôžem vám ho ukázať. Ale ono ten telefon vyzerá celkom pekne bez toho obalu a možno bude aj škoda ho používať. Samozrejme, keď ho chcete chrániť, je to dobrá vec. No a Dolby Atmos funkcia... Tá je tu v parametroch, nie sme úplne fanúšikom. Ja sa skôr dostávam k tým parametrom, ktoré tento telefón nepodporuje. Je to čítačka o tlačkou prstov, ktorá sa už dostáva aj k smartfónom po 250 eur. Takže to môže niekomu chýbať. Nemáme tu infraport, ktorý sa tiež nachádza na niektorých konkurenčných modeloch a nemáme tu ani zvýšenú odolnosť voči vode a ani vlastne tie stereo reproduktory, lebo tie by sme natali iba v prípade, keby boli vpredu a nie tuto dva vzadu a ešte takej obyčajnej kvality. Keď ideme do nastavení, stiahnem hornú lištu a tu mám to typické ozubené koliesko, zistíme, že tu chýba aj položka funkcie, ktorá je typická pre niektoré lenová a v tej sa nachádzajú napríklad zapnutie prebudenia poklepaním po displeji a ďalšie veci. Tuto nič také nemáme. V nastaveniach SIM kariet sa mi páči, že môžem každú zapnúť, vypnúť, takže napríklad na víkend si môžete vypnúť firemnú SIM kartu. A páči sa mi, že aj datové pripojenie neponúka len možnosť výberu danej SIM karty, ale aj vypnutia. Lebo to nie vždy je tak, takto k dispozícii. No a máme tu ešte aj v nastaveniach zobrazenia doladenie farieb, teda vyváženia bielej farby. To sa nachádza v možnosti, túto vyváženie farieb displeja na no dole sa nachádza aj možnosť regulovať LED notifikácie. Takže tá LEDka môže stále svietiť iba keď máte zmeškané hovory alebo zmeškané hovory a neprečítané správy. Nemusia sa tam rátať e-maily. No a od polnoci do 6 ráno sa tie tá LED notifikácia môže vypnúť, aj keď ona je slabučka a v spálni vôbec tak neprekáža ako v niektorých iných modeloch, kde je silná. V informáciách o telefóne sa ešte môžeme pozrieť do informácií o zariadení, kde sa dozvieme, že toto je kodové označenie A6020 alebo A6020 s prívlastkom A46, to je tento testovaný, táto testovaná verzia a verzia hardwareu je H201. Neviem, čo to znamená, toto už je veľa informácií, ale môže sa to niekomu zísť. Android tu je 5 jednotka, čo stačí, šestka má výhodu akurát v úspore, v úspore energie. 2 ramka a 6 verzia, to som už spomínal, takisto je 8 jadrový, 1,5 GHz procesor. Ešte sa môžeme pozrieť do nastavení, alebo do položky v nastaveniach, batéria. A tam nájdeme zobrazenie stavu batérie v percentách, to si určite zapnite, ak to nebudete mať zapnuté. To potom v hornej lište pekne uvidíte, koľko percent má aktuálne, aktuálne batéria. A máme tu aj niečo zaujímavé, šetrič batérie. Tak ten je vypnutý. Šetrič batérie znižuje výkonnosť vášho zariadenia a obmedzuje vibrovanie, služby určovania polohy, väčšinu údajov na pozadí, aby tak mohol predložiť výdrž batérie, takže to môžete niekedy využiť. Skúsme sa pozrieť, či sa náhodou nenachádza aj v tuto hornej lište. Tu máme prepínač APN, zaujímavá funkcia. Aj tú funkciu nevyrušovať, to je ten úplne tichý režim. Mobilné dáta samozrejme môžeme vypnúť, ale nevidím tu práve tú úsporu energie. To je možno škoda, lebo toto sa prispôsobiť nedá. Asi som povedal všetko dôležité, snáď to FM rádio vám ukazovať nebudeme, je to jednoduché FM rádio a jeho fotografiu nájdete samozrejme v recenzii. Recenzia je nalinkovaná pod týmto videom, určite si ju prečítajte, lebo tam dávame aj fotografie. A v tomto videu samozrejme nepoviem vždy všetko, čo som chcel, lebo sa to na jeden záber nedá a nebolo by to zase také zábavné, keby som to strihal. Takže teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber. Lenovo chválime práve za tento produkt, pretože patrí k tým v cenovej kategórii 200 eur, vydarenejším a naozaj popri Full HD obrazovke, ktoré má, ktorá má ináč uhlopriečku, to som mohol povedať, 5 pálcov, tak spomedzi týchto 200 eurových smartfónov toto je možno jeden z najlepších aktuálne. Tešíme sa samozrejme na jeho konkurentov, ktorých vám určite tiež predstavíme aj na našom YouTube kanáli, na Facebooku a samozrejme aj na WebeFonieská. Takže sledujte nielen YouTube, ale sledujte nás aj prosím na Facebooku a na Webe. Majte sa pekne. Mohol som vám ešte ukázať jednu vec, posielanie SMS-iek a vôbec práca s dvojmi SIM kartami, takže to radšej doplním. Toto je tvorba nové SMS-ky, môžeme ísť ešte naspäť. Toto je zoznam konverzácií. Nová SMS-ka tu hneď ponúkne už ten telefon a aj najčastejšie kontakty. Môžeme vybrať mama napríklad. No poď, četa, tu ste. No a napíšte správu. Takto vyzerá klávesnica. Skúsime si to odločiť ešte aj na ležato. Dúfam, že to je tá Lenovácka to sa dozvieme, kde. Áno, slovenčina klávesnica Google, takže taká je k dispozícii, je to čistá googlacká klávesnica. No a hlavne ide mi o to, že v časti telefón, dialer, sa nachádza jeden z najlepších dialerov, tak to budem nazývať, aké momentálne môžeme na telefónoch dneska vidieť s Androidom. Je to totiž typická klávesnica s inteligentným vyhľadávaním, takže môžem dať L, I, N, K, pardon, K, A. A nájde mi testko linku, linku pomoci, linka záchrany a tak ďalej je to inteligentné vyhľadávanie, toto, čo ste práve videli, ale keď tam tieto znaky nezadám, tak tu mám pekne posledné hovory. Môžem sa ich potom aj dotknúť a vidím aj ďalšie. Pekne práca s dvomi SIM-kartami, takže môžem volať z jednej alebo z druhej. Takisto možnosť prepnutia do denníka hovorov, kontaktov, obľúbených. Skrátka, takto si to nejako predstavujeme v ideálnej verzii a sme radi, že Lenovo takéto niečo ponúka. No a keď už teda na tú test-kolinku napríklad zavolám, tak mám k dispozícii aj prijatí alebo teda po spojení telefonátu hovor aj nahrať. To je taká možno posledná funkcia, ktorú som chcel spomenúť a zabudol. A to už je odo mňa naozaj všetko. Majte sa pekne.